7,59. Budík som mal na 7,5 a na 7 banger. Nič, dneska je deň D. Idem sa niečo na jedenie, idem sa obliecť hlavne a idem papať. Ovocie, cereálie a džús. To isté čo včera. Krásne ráno. Idem to zbaštiť a potom počúvam trochu ešte na izbe. Dobre, som dostatočne nasýtený, si myslím. Minimálne do obeda. Šiel som spať o 12:30. Som tak unavený, kámo, že vôbec neviem. Dobre, idem sa osprchovať, idem sa obliecť a pomaličky asi pôjdeme. Dneska som fakt tak unavený a rozbitý, kámo, že sa mi vôbec nechce. Ale som tu len na chvíľu, takže to treba všetko obehať. Takže dávaj, ideme. Žviacham ešte banán, už je feslnko. Nabíja sa mi ešte externá, telefón je tam. No jasné. Inak je dosť pravdepodobné, že dneska pôjdeme aj pozrieť takú La Boqueriu. Je tam proste mŕte ovocie a všetko možné. Videl som to len na fotkách, takže neviem vám akože povedať, či to tam bude nejaký banger. Ale zajtra je tu v Španielsku nejaký sviatok, to znamená, že budeme musieť tam ísť asi dneska. Idem to pozrieť. Štvrtok, Labor Day in Spain. Zatvorené. Dobre, nevadí, to budeme riešiť potom. Nabije sa mi ten telefón a ideme do múzea. Máme necelých 10 hodín a o 10 sa otvára, takže popozeráme hento tam a potom pôjdeme do Park Güell Park, tak nejak sa to volá. Je to celkom štrajka odtiaľ. No a potom keď zostane čas, tak pôjdeme dole na pláž. Tam pôjdeme do akvária, pozrieme si pláž. No a uvidíme, čo ešte dneska stihneme, lebo večer je futbal, takže máme na to úprimne nie moc veľa času. Je 10 hodín, kámo, a za 7 až 8 hodín by som chcel byť na obytku. Takže máme toho dneska na práci kúku celkom hodne. Máme tu strašne veľa ľudí. Extrémne. Práve som vyšiel z toho storu a za chvíľu pôjdeme do múzea, kde sa zdržíme možno hodinu, dve maximálne, dúfam, pretože ešte mám dneska v pláne ísť na pláž a pozrieť si vlastne akvárium a aj pláž samotnú. Neviem, čo dneska stihneme, kámo, lebo vyzerá to strašne obrovsky, ale vyzerá to na dlho. Pozri sa, koľko to čaká, kámo, ľudí v rade. Extrém. Dobre, vyšiel som z múzea a idem si teraz niekde sadnúť, kámo, a najesť sa, lebo som fakt hladný. Je síce asi, ja neviem, 3/4 na jednu, alebo tak nejako, ale bolo tam extrémne veľa ľudí, kámo. Spal som sa tam ako potkán, kámo, ani fotku si tam nemohol spraviť nič, lebo tam proste na každom metri, kámo, na každom pol metri bol proste človek. Ale celkom pohoda. Tu je ešte Camp Nou. A nejako budúci rok by mal byť ready. Dobre, takže najem sa asi v metre. 37 minút ukazuje, že je cesta odtiaľto metrom do toho Park Güell. Ja si pôjdeme tam a potom pôjdeme ku tej pláži sem niekde. Tak nejak mi to asi bude najviac vyhovovať. Dobre, let's get it, let's get it. Prišiel som do parku, pozerám, sold out, idem off-beat. Vyšlapal som takú štreku, kamarát, že by si to normálne nechápal. Face po schodoch, všetko. Dostal sa až hore a tam proste, že je vypredané. Bolo dobré. Kamo, jak môže mať park vypredaný, ja to nechápem. Čo tam je akože nejaká kapacita, že je na každom metrom štvorcový človek, alebo jak je to možné? Neviem, proste majú nejaký obmedzený počet lístkov, ktorý sa im už bohužiaľ vypredal, ale za to mám krásny výhľad aspoň. Vidím tu celú Barcelonu. Aj keď celú nie. Neviem, tak sa idem asi prejsť, kokos, a idem normálne do toho akvária aspoň. Možno dobre, že som do toho parku nešiel, pretože máme 2 hodiny po obede a ty kokos, neviem, či to všetko postíham. Tu je nejaká polná cesta. A nič zaujímavé. Ale je tu krásny výhľad, kámo, fakt to vyzerá brutálne. Tu nás hora proste vidíš takto Barcelonu.
A tu je takáto cestička dole. Dobre, to akvárium ukazuje, že je 39 minút odtiaľto. Takže idem asi na metro Valkarka. No jen tam proste na Valkarku a pojem úplne tu na dole, kde by mal byť to akvárium. Teraz sa pozeraj, kamoško, akú štreku som prešiel. Ono sa to možno zdá na videu, že to je málo, ale to... Ako to je celkom drína. Dohora. Do dole je to pohode. A dohora, kamoško, úplne piči. Je to schody, kámo, až úplne dole. A potom tam dole ešte je taká ulička a tam sa musí dostať ako piči. Vyplulo ma metro, som kde si sem. Idem kúpiť toto etikety do toho akvárka. Blízka barka do akvárka. Pes rimovačka. Dobre, idem to kúpiť. Nachádzam sa inak sem, počkaj, neviem, či to vidíte alebo nie. Tam je napísané, že východ, odtiaľ som vyšiel, prešiel som pár metrov a som sem. A teraz kúsok odo mňa, tam cez cestu ku moru, by malo byť Barcelona akvárium. Idem tie tikety kúpiť a môžeme ísť. Cink. Lístky máte na e-maili. Vamos! Som tu. To je vlastne že akože voda a pritom sú to proste obyčajné skríny. A tam som ja. Facebanger. Je Nemo. Som rovnaký ako všetci úplne. Každý tu prišiel len pozrieť Nema. To tu môžem ísť, nie? Je to exit. To vlastne. Riadne ticho tu je tebe. Také hulákate všetci. Tu sú face fishes. Mara, ale chcem Nema vidieť. No flash. No flash, to je pohode, to nemám. Tu sú že čo tam plávajú za ryby. A je ich tu že fest veľa, kámo. Kúkaj. Ja som nemá vidieť do hlavne. Dory! Našiel som Dory. A neviem, kde je Nemo. To som ešte nevidel. Prisahaj. To nie je Nemo. To je akýsi sedím tu v nejakom kokozonom, neviem čo to je. Vyšiel som už vonku, idem za chvíľu úplne vonku z budovy a idem asi rovno na ubytko, alebo neviem. Lebo je 15:59, 4 hodiny a to znamená, že by bol už aj čas asi ísť na ubytko, chcem ísť ešte do bazéna a potom sa musím ešte presunúť na štadión. Takto, ešte sa pozriem cestou na metro, že či ešte nemáme niečo po ceste, čo by sme mohli kúknuť. A keď tak ešte toto rýchlo zbúchame a pôjdeme na hotel, lebo vôbec neviem, koľko trvá cesta na hotel. Ok, ideme na tú tržnicu, Mercado de la Boqueria. Je to 20 minút odtiaľto, takže dáme si trošku štreku, pešo a dúfam, že to bude dobre. Som zvedavý na to ovocíčko, bráško, lebo ovoce ja fakt milujem, nejaké jahody a tieto veci to môžem. A potom ideme na hotel. Dúfam, že to všetko stihnem, kámo. Chcel som ísť ešte na cable car, to je vlastne lanovka, ale to nie je žiadna šanca. Za prvé to nestíham, možno zajtra, kámo, zajtra je štvrtok, zajtra je sviatok, tak takéto veci by mohli byť, kámo, otvorené. Uvidíme. Dobre, poďme to ovocie pozrieť. To je fakt dobrý pocit. No nič, tržnica bola špičková normálne, kokos toľko vecí tam bolo, to som normálne nechápal. Ale čo sa fest cení je, že mi normálne povlečení dali nové, to je banger. Idem dať teraz asi IRL stream na chvíľu na Twitch, idem sa asi chodiť do bazéna, takže idem hore na strechu a potom inak nechám kameru sem nabíjať. Aj externú asi, idem si teraz nabiť telefón a zoberiem len telefón na štadión. Neberiem si ani ruksak, neberiem si nič, beriem si len telefón, peňaženku, kľúče, veci a ruksak tu nechávam so všetkým, takže točím iba na telefón. Neviem, či tie zábery z telefónu podľa mňa sú v pohode, reálne neviem, možno aj lepšie ako na kamere niekedy, takže tam nejaký rozdiel asi nebude, si myslím. No takto, vidím to na malých displejoch zatiaľ, takže neviem, keď to budem strihať, tak budem vedieť. Dobre, idem sa prezliecť. Haboš, Coca-Coláš. Som oblečený, pripravený, máme 7 niečo hodín. Idem na metro a ideme na to. Čavo ma teraz tak prehľadal, že ako VAC v CS-ku funguje, tak. First!
způsobem chytat Jana Jamal proklouzl do vápna. Bravo, nádherný gól! Polčas 2-2, to je tak neskutočná atmosféra, ja to absolútne nechápem. Hrá sa len na jednu stranu, kámo, ale ja som fakt nečakal, kámo, že to bude také. Mám extrémne zimomriavky, čo si normálne blázen. Ty 64. minúta z rohového kopu. Je to tragédia. A few moments later. Konec ale po zemi, Jamal pouští za sebe. Rafinha! Gól! Čo ti je? To čo mi dal? Tak toto čo dal? Toto čo dal? Toto nemohol on dať? Rafinha 3-3! Škoda. Koniec, remíza, 3-3. Čistý brutál, kámo, nechce sa mi tú atmosféru vôbec opúšťať. Neskutočné, kámo. Breathtaking atmosphere, bro. Čo ti je? Wow. Nečakal som, že si to až tak užijem, lebo reálne som kámo bol na hociakých zápasoch futbalových, hokejových, ale takých, neviem, na Slovane som bol na hokeji a tak, ale toto je kámo úplne niečo iné. Nič, opúšťam toto magické miesto. Tu na ľudia čakajú na výjazd autobusu Inter Milána, je 23:06 kámo a ja to mám 32 minút na ubytko. Banger. No i chlapci, dúfam, že sa dočkáte. What a game! What an experience, ty môj blázon. Toto je proste jeden z tých pocitov, ktoré sa akéby nedajú vysvetliť alebo nedajú opísať. To proste sú pocity, ktoré musíš proste zažiť, kámo. Doteraz som z toho kámo úplne hotový, bol to extrémny zážitok, som na tom mŕte rád. Užil som si ho aj napriek tomu, že som tu sám. Kokos, úplne som sa žil do tej hry, no brutál. Fakt kámo, extrémny experience. Totálny pík celého tripu. Zajtra nás čaká už len taký doťuk, kedy pôjdeme trošku popozerať asi ešte veci, ktoré sme nestihli. Idem si lahnúť do postele, máme za minútku 3/4 na 12. Takže idem sa trošku vyčilovať do postele, si nabiť všetky zariadenia, slúchatka mám vybité, telefón mám vybitý, kámo, všetko je úplne píči. Kámo, extrémny adrenalín, extrémny. A čo to bol ešte za zápas k tomu, kámo, vieš, že jedna vec je tá atmosféra a druhá vec je, kámo, že to bol fakt brutálny zápas. Škoda, že to dopadlo, ako to dopadlo. Škoda tých zbytočných gólov. Reálne Inter mal, kámo, 3 strely na bránu a zo všetkého dali gól. Prvý gól, k tomu sa nevyjadrujem, ale kámo, nie že dostali sa do zápasu Barcelona, však oni boli v zápase v podstate v kuse, len im proste úvod nevyšiel. No z úvodu to vyzeralo, kámo, že to bude prepadak, ale ako, kámo, prebrali iniciatívu na svoju stranu, mali furt loptu na kopačkách, kámo, hralo sa od Ščensného, len na druhej strane, len na druhej polovici, kámo, cez 600 či koľko prihrávok mala Barcelona a Inter mal nejak 200 niečo, no proste, kámo, totálny demolition, totálna prevaha, úplne že hrúza, kámo. Zo strany Interu hrali piču, ale musím povedať, že Barcelona tiež hrala akože blato, čo sa týka obrany. Strašne sa hrnuli dopredu, strašný tlak aj vyvíjali, keď nemali loptu. Furt presovali, kamo tlačili a v obrane bolo proste riedko strašne. 1-2 pasy, kamo, a išli sami na bránu. Aj tí krídelníci, kamo, a Hrotovi, čo boli hore, tak proste tiež presovali, kamo, a tlačili barcelonskú rozohrávku. Proste extrémny zápas, ok? Brutálna hra, kamo, úplne som tam sedel ako na špendlíkoch. More, furt som stál normálne na nohách, extrém. Akože druhý polčas som sa úplne to užil. Prvý polčas bol taký, že som sa ešte tak adaptoval do tej atmosféry, ale v druhom polčase, kámo, som sa utrhol z reťaze.
Sorry inak za to, že neviem, či všetky góly a všetko bude zaznamenané. Neviem, či som všetko točil, neviem, čo som točil, čo som netočil. Viem, že niektoré góly asi, alebo nie, že niektoré góly, ale reakcie niektorých gólov nebudú úplne asi natočené. Možno tie posledné dva alebo koľko, čo dala Barcelona, ale viac som to prežíval ako točil, takže snažil som sa to nejako sklbiť dokopy. Dúfam, že z toho videa niečo máte. Vôbec teraz neviem, čo som točil, čo nie, takže neviem si to predstaviť. Budem si to vedieť predstaviť, keď to budem strihať doma. Každopádne neviem to nejako zdržovať tento vlog. Neviem absolútne, aký je dlhý. Každopádne vám prajem všetkým dobrú noc. Idem sa z toho vyspať, z tohto extrémneho náporu emócií, tých kokos a všetkého. Idem sa z toho vyspať, idem si niečo dať do úst, kámo, lebo hrúza. Nič. Dobrú noc. Deň 3 za nami. Vidíme sa zajtra ráno. Servis.